Majiteľa. Detaily už o chvíľu v správach RTVS. Dobrý večer. Predaj košického US Steelu sledoval Pavol Kalinský. Slovenská lyžiarska asociácia zmení svoje stanovy. Jej vedenie sa na tom dohodlo s hlavnou kontrolórkou športu. Znamená to, že lyžiarska asociácia nepríde o dotáciu od štátu. Minulý týždeň predseda parlamentu Andrej Danko asociáciu vyzval, aby upravila svoje stanovy do konca januára. Inak ju štát prestane financovať. A Mexikom sa vyostrujú. Môže za to plán amerického prezidenta Donalda Trumpa postaviť múr na hranici s Mexikom. Rozhodnutie, ktoré to má umožniť, už podpísal. Mexický prezident stavbu múra ostro kritizuje. Budúco týždňovú návštevu Washingtonu už zrušil. Stavba bolo jedným z hlavných motívov Trumpovej kampane. Slovenského rozhlasu navrhne koalícia na post ombudsmanky pre ďalšie volebné obdobie 16-ročnú Safiu. Odsúdili ju za to, že vlani v nemželstvo s prestávkou ponúkajú. Ukáme ho večer na jednotke. Na dvojke dostane priestor európsky šampionát v krasokorčuľovaní. Na programe sú voľné jazdy športových dvojíc. A do nočnej pyramídy Rádia Slovensko príde jazykovedec Pavol Žigo. Pekný večer.